No to je mi teda kvarteto Maďar, kurva, Cigán a Škulo. Dobrý deň, moje meno je Vajtomíra Gomitová, píšem pre Notabene noviny. Bulvárny denník, kde si všetko prekrutíme. A preto ho kúpujú hlavne bezdomovci. A vaše vyjebané matere. Dneska si vás tu trošku vyspovedám. Koľko cyklu zohnali tieto hebké pery, jaj ty kurva. Koľko kondómov už popredvrhal tento maďarský žrebec. A koľko vší sa ukrýva v tejto špinavej cigánskej hrive, ktorá si už pretrpela toľké rasistické posmešky. Ty si sa musel pripomenúť. To je ten s tým nekľudným črevom. Takže, kto bude prvým adeptom? Beriem to ako neverbálne prihlásenie. No mazaj sem. Nechám radšej prichylené, nech sa vetra. Ty máš krásnu tvár. Nechceš blowjob? Kto? Pozerajte dole, ty huncút, však ty dobre vieš, o čom hovorím. Už mi asi 2 týždne stoja bradavky, až mi z toho mlieko vystrekuje. Takže povedz nám, nevysemenený Dano črevo? Drevo. Áno. Dostala sa ku mne taká zákulisná informácia, šepká sa to v kuloároch, že máš určitý blízky vzťah so súčasným riaditeľom školy. Nechcel by si konečne skúsiť nejakú zdivočenú samicu? To nie je celkom pravda. V skutočnosti som mu iba raz vyfajal, lebo sa mi vyhrážal vyhadzovom zo školy. Zaujímavé, Dano vedro. Drevo. Počúvaj ma, zajačík. Strašne sa teraz potím od vzrušenia, celá som mokrá aj pod pazuchama a škrapká ma tam dole. Tak to máte možno svrab. Ale kdeže? Aha, odkedy som prekonala vaginálnu mykozu, tak žiadne problémy nemám. To tam neprišli kokot. Pardon, ty piča! Pozri, zajačík, ženy v mojom veku už čo to zažili. A popravde, mohol by si sa niečo priučiť. Musíš mať už plné zuby toho spráchniveného riaditeľa. Nechceš aspoň gulky podsmúrať? Hej, počkať. Robíme tu rozhovor, alebo koketujeme, vy špinavá štetka? Shipwreck in a sea of faces. There's a dreamy world up there. Dear friends in higher places, carry me away from here. Travel light, let the sun eclipse you, 'cause your flight is about to leave. Vážený pán Drevo, s ľútosťou vám oznamujeme, že vami objednaný produkt čierne uhlie Sirius Black vám nemôže byť doručený z dôvodu podozrenia na skurvený jed proti krysám, ktorý sa tým poľským kokotným dodávateľom v tej chudackej farmaceutickej diere vyjebal do kade s uhlím počas procesu výroby. Ako útechu posielame kľúčenku a pero s logom našej lekárne. Haló, je tu niekto? Peder? Stariano? Maroš? Haló? Jaj, konečne voľný. Notabene denník. Gombitovej svetobežník. Dano jebo, obeť vaginálnej mykózy, ktorému pravidelne fajčí kokot riaditeľ Rockfortu, trpí vážnou asexualitou. Ako bolo nedávno zistené... Tá novinárska hyena. Dano Drevo, volám sa Robokazík, možno si o mne niekedy počul. Kto? Jasné, dnes už nikto nepozná klasikov, je to samý Žbírka, Miller, Kotula. No spieval som hity ako Ešte vínko nevykyslo, Marína, Ja keď spievam slzy tečú, nájdeš ma v zátoke. Nie, tie nepoznám. Ale to meno som už niekde určite počul. Niečo mi to hovorí. Spomeň si. Nedohrízal vás pes? Vlastný pes, keď ste ho išli nakrmiť, sa vám zahryzol do ucha. A rozjebal vás po dvore, som počul. Pes. Nechajme to tak.
Prejdime k veci. Miroš Birka zrušil koncertnú šnúru po Žitnom ostrove. Nikto ho dlho nevidel. Stráni sa verejnosti a nevedno, kde sa zdržiava. Možno má AIDS. Čo ti jebe? To si pripečený? Počúvaj. Meky naposledy vystupoval na zjazde kyselinárov v Patinciach. A po vystúpení vyviezli von nejaké čudo, zmotané v arafatkách, ktoré si kvílo biely kvet. Hergot, ticho tam dole, niekto sa tu snaží drichmať. Píče, zajtra do roboty na 6. A čo to vôbec znamená, pán Kazík? Mám jednu teóriu, ale predtým mi povedz, Dano, mal si niekedy problémy s kožou? V živote som nemal jediný jebák. To si dávaj veľký pozor, Ja lebo... do roboty chodím, aby som mohol chleba do papule dať a mať čo žrať. Idem, Robo. Tak mňa to budú nejaké priebané telatá, čo si tu žundrú v noci budiť. No tak to som si mohol mysleť. Servus, Peter. Čo si tu vyvreskoval? A v krbe sa mi zjavil Robo Kazík. Tak s ním som sa rozprával. Zas máš halucinácie, ty skoksovaný feťák. Ja mu dám Richarda Kazíka, čurák smradlavý. Veď ten sa spamätá, keď si nájde materinu hlavu odrezanú v posteli krvavú. Sviňa. Meky Žbírka nezvestný. Dano, vedel si, že paradentov za psov končí takmer vždy vytrhaním zubov? Potom to biedne psisko dožíva bez hnilých zubálov. To je síce super, ale vôbec ma to nezaujíma. A vieš, aké byliny sa používajú na výplach psej papule? Bubak, prosím ťa, stačilo, musím sa učiť. Tak to je škoda, ale Petra s kým budú možno tieto veci zaujímať. Počúvaj, Peter, je to totálna pičovina. Jeb radšej na to. Takže do mesiarstva prídu, hej? Tá pašteka je kurva. Peter vymyslel vtip a chce, aby som ti ho prerozprávala, takže... Ide hrách a pašteka do mesiarstva a mesiar im hovorí: Paute láskavo do piče. Pašteka... Čo? Počkaj. Si zabudla, že tá pašteka sa kurví s mesiarom. Tak teda ten hrách sa kurví a pašteka nechce, aby som ti to znova opakovala. Mám krámy, tak mi daj pokoj. To je tá najväčšia pičovina... Ja viem, ty prašivý chuj. Do psej mátere s takýmto kreténom. Hanbí sa za to, že ti na gebulu tak jebe. Všetci veda, že si jebnutý, lebo